Je to len hlúpa doska. Ale aj taká doska môže byť na úžitok. Ikonická chuť. 56 prírodných bylín. 10 ročia nemenná receptúra. Vždy ľadovo namrazený. Jägermeister. Noc patrí nám. Take your vibes and go, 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 go. Take your vibes and go, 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 go. Take your vibes and go, go. Je to len ručička. Malé gesto, ktoré sa môže zdať bezvýznamné. Pre rodinu s vážne chorým dieťaťom však znamená veľmi veľa. Znamená byť spolu. V Ronald McDonald House Slovakia pomáhame rodinám zostať na blízku vo chvíľach, keď je to najťažšie. Kúpou samolepky ručičky v McDonald's podporíte výstavbu prvého Ronald McDonald House na Slovensku. Dajte rodinám vedieť, že v tom nie sú sami. Malé gesto, veľké srdce. Ďakujeme. Nechaj sa uniesť talianským štýlom. Bohaté, tmavo pražené ristretto. Novinka L'Or Destinations Capri Dolce Vita. L'Or. Pleasure is gold. Je smart investovať do seba. Každou platbou. Aktivujte si v apke službu Smart drobné a investujte pri každej platbe kartou. ČSOB. Každý deň smart. Kuchyňa je viac ako len miesto na varenie. Je srdcom vášho domova. Pre lepší každodenný život. IKEA. Švédsky štýl, stále nízke ceny. Navštívte nás ešte dnes. IKEA. Naše kvalitné potraviny svedčia vašim výhodným nákupom. Máme pre vás magnéziu len za 49 centov od 6 kusov a Radler Zlatý bažant za 69 centov tiež od 6 kusov. Bila, v kvalite sa vyznáme. Nové Magnum. Expertne navrhnutý broskyňový a pistáciový zážitok. Stvorené pre pôžitok. Je prima mať niekoho na blízku. Je prima mať šťastný domov. Je prima mať rodinu. Je prima mať veľkú rodinu, na ktorú sa môžete vždy spoľahnúť. Je prima mať dobrú banku. Prima banka. Banka aj pre vás. V drogériách Teta vždy ušetríte. Balenie 2 zubných pást Parodontax za 4,99 a dezodoranty alebo sprchovacie gély Nivea s Teta klubom len za €99. Online objednám, o chvíľku v Tete mám. Však ste vraveli, že si chcete prečítať niečo skvelé. A tento leták je plný skvelých zľav. V Coop jednote teraz kúpite slovenské sherry paradajky len za €29, dezert Raffaello za 3,99 a instantnú kávu Jakobs Velvet za super výhodnú cenu 5,99. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. V Výsku vždy nájdete skvelé ponuky na vylepšenie vašej záhrady. Napríklad si môžete vybrať záhradný stôl len za 135 €, zľava 49%, alebo stoličku len za 25 €, zľava 49%. Jísk, Scandinavian Sleeping and Living. Zlepší každý moment vždy, keď to potrebujete. Magenta Moments. Objavte každý týždeň nové prekvapenie v Telekom appke. Pripojte sa k inováciám, ktorých stredobodom ste vy. Identifikujete sa len pohľadom alebo hlasom. Účet si otvoríte kedykoľvek a kdekoľvek. Inovácia novej generácie vaše deti naučí rozumieť peniazom a vyplatíte pohodlne mobilom aj hodinkami. Pripojte sa s účtom pre modrú planétu. Tatra banka. Svetovo najoceňovanejšia slovenská banka.
Ak chcete, aby vám nič neušlo, platte online cez Visa Click to Pay pohodlne a bezpečne. Takže nech ste kdekoľvek, môžete fandiť ako chcete. Zaplatte teraz cez Visa Click to Pay na e-shope Naj.sk aspoň za 20 € a vďaka Visa získate šancu vyhrať skvelé ceny. Nezabudnutelné leto plné športových dobrodružstiev sa začína v Decathlone. U nás nájdete skvelú výbavu na všetky športy za super ceny. Užívajte si slnko s našimi UV tričkami len za 9,95. Nakúpte v jednej z 13 predajní na webe alebo v appke. Decathlon. Svet sa neprestáva točiť a Jogobela prekvapovať. Objavte aj obľúbenú Jogobelu Panna Cotta, teraz v novom dizajne. Jogobela. Dobrého vždy skrýva veľa. Predčasný výpredaj! A zľavy až do 60%. Rohová sedačka s úložným priestorom len za 499 €, alebo matrac s 2 stupňami tvrdosti za skvelých 169 €. Mebelix. Buďte in. Notino Black Friday pokračuje. Nenechajte si uísť až 30% zľavu na vybrané produkty, napríklad od ikonických značiek Philips, Latafa alebo Tirtir. Notino, today is yours. Feel good. Už žiadna sivá. Nový Persil Deep Clean. Pre biele oblečenie až 5 krát belšie. A teraz je čas zažiariť. S patentovanou technológiou Deep Clean pre 5 krát žiarivejšiu bielu. Dokonalá čistota. To je Persil. Kým Slovensko spí, zdravie nečaká. Preto vodne v noci pracujeme na lepšom zdravotníctve. Staviame nové nemocnice a prinášame inovácie ako e-recept. Aj práve teraz. Pre vás. Penta. Zlepšujeme zdravotníctvo. Zľavový super týždeň v Naj. Využite zľavy až 50% na vybrané produkty a značky. Doprajte si ohromujúce farby a vysoký kontrast televízora TCL za top cenu. Nezmeškajte super týždeň so zľavami až 50% na elektro. Naj. Žijeme technikou. Každý chodí do Kauflandu kvôli senzačne nízkym cenám. Teda skoro každý. My kvôli širokému výberu. Čerstvému mesu? Na fajný kotlíkový. A ja sem chodím na kumkva. No čo? Robím z neho džem? Tak nezabudnite. Najvýhodnejšie akcie sú v Kauflande. Kaufland. Odvážny čin, ktorý sa zapísal do dejín. Novinár a spisovateľ Štefan Lux si vzal život, aby dal najavo svoj odpor proti nacistickému šialenstvu. Najväčší problém, ktorý on vnímal, bolo, že demokratické krajiny ustupujú agresorom. Sledujte exkluzívny dokument v deň výročia jeho úmrtia. Nesmieme zabudnúť nie ani tak na samotný čin Štefana Luxa, ako na jeho posolstvo. Posledný výstrel Štefana Luxa v piatok o 20:10 na JOJ24. Od příštího týdne tady máme 4 nové posily. Tak jim rozdáme lízátka a poprosíme je, aby to naše stárnoucí oddělení laskavě zachránili. Skvělý nápad. Hoci sú neskúsení. Váš první případ, hned takováhle výzva. Do vyšetrovania sa vrhnú naplno. A co ta patologie? Jsi fakt jediný člověk na světě, co znám, co se tam tak těší. Pomozte jim, aby se z nich stali tak dobrý poldové, jako jste vy. Jaký učitel, takovej žák, no. Nový kriminálny seriál. Líbí se mi, jak uvažujete. To moc mladých lidí nedělá. Vy máte fakt talent. A neudělejte mi ostudu. Tím myslím i vás. Mladá krv. V stredu o 20:40 na Jojke. Ivi, teraz sedíme v Nesebare na brehu Čierneho mora v Bulharsku. Chceš kúpiť apartmán. Aký by mal byť ten apartmán a kde konkrétne ho hľadáš? Mal by byť čo najbližšie k moru, aj peši, aby sa dalo dostať. Aký veľký by mal byť ten apartmán? Myslím, že by stačili aj 2 izby, zase to nebudem celý rok. Koľko peňazí ste ako rodina do toho ochotní investovať? Tak tých 135 000. Nové bývanie. Dnes o 17:50 na Jojke. Na ihrisku ako legenda, doma otec a manžel.
Som Luka Modrič a viem, že na detailoch záleží. Gorenie. Život jednoducho.